Ahojte, moje meno je Mino a vítam vás pri druhej časti prvej série Minecraft Multiplayer. Ako môžete si všimnúť, skončili sme tam, kde sme skončili v minulom dieli a môžeme sa pustiť do hrania. Ja ako prvé by som si rád vypálil to železo, čo mám. Ale na to potrebujem samozrejme pec. No. To nebude stačiť veľa toho. Aha, Mišo. Dia, gold. Dia! Hneď v druhom. To sa mi páči. Diamanty hneď v druhom. Máš nejaké drevo? Drevo mal by som mať. Tak mám si máš crafting table. Tak, daj crafting table. Máš dole. No. Dobre, idem späť. Kde si to vypáli. A koľko tam bolo dia? Neviem, zatiaľ mám jeden, tu je druhý. Druhý? Druhý dia. Tretí. Štvrtý, ty kokos. Ty vole. Mám 6 dia. Super. Takže 3 ti dá. A si z tých troch spravím krompáč. Mišo, chytaj. Oh yeah. Hneď v druhom diele máme diamanty, teraz už len nemôžeme zomrieť. Ja mám dia krompáč z druhého. Video. Aha. No to vypijem dá iron. Ďalšie puby. Tak sa to rýchlo ťaží. Zdraví vás majiteľ. Slovenina. Pán Natina, teda majiteľ. Jack Builder, 904. Aj kopa ďalší. Áno, redstone si môžeme vyťažiť. Máš nejaké... Uhlie nemám, ale mám drevo, ale aj s tým sa dá. Drevo nahaj, drevo sa hodí. To je kopa. My nemám, tu máme gold, joj. Skoro som sa musel dodať. No toto si musíte dávať pozor na tú lávu, lebo toto je jediná možnosť, ak si napísať, že spawn. No, na tomto serveri vás zachráni iba na ten spawn. To je... Ty kokos, aj že tak leduje. Aha, taký menší lag. Vidím, že oni by ho mali hodiť zo serveru. Tam je obsidian. Tam potom nespadne do lávy. Budem sa snažiť. Než nespravíš, než diamantový krompáč, diamant. Ja už mám biokrampáž. Lepšie sa s tým ťažiť. Už teraz máme aj diamanty, máme mohli sme si už nájsť nejaké miesto. A postavať si dám. No, už by sa nám nájslo. No, 11 by som mal. Jednoducho musím, keď nájdeme si dom, no tak si pod domom spravíme miny a branch mine. Takže ja toto stávam cestu v Noremiše, či mimo. No, aby si dali takú múlku. Moje meno na Minecraft je iné ako na niektorých. Našiel som urán. Budeme to vybudovať. Ty vykopával, Mišo, či mimo. Ty vykopával jeden, pozri, podoval, mimo. Podoval. A takto kop po jednom, aby to bolo širšie, aby si potom dalo aj chodiť. Ale my tak nepôjdeme semka za určite. To máme jedno, že ak to skúsiť spraviť. No, čo je, ale keď hore bude pekné miesto, vieš. Tu sa dá samozrejme, že aj zamestnať, lebo je to shop. Je taký príklad, aj kopa zamestnaní. Mišo, pozri. Ojojoj. No,
Môže sa, lenže... Je tu aj čarodejnica. Bacha, háče, si. Toto vás môže zabiť. Môžem to zabiť. Počkaj, mám meč, pozor. Teda neutieram. Nie, ona má. Dala na mňa. Aj na mňa. To je iba chytré. Pozor, zombie. Počkaj, pozor. Nie, zabili ma. V každom prípade treba zničiť Endercraft na tú trapku. Takže, dobre, ja som to zničil. Dobre, prosím ťa, poď. Aha, Zobral som aj veci. hej, Máme aha. music, To nie. Počkaj, ešte, ja ti ešte dám tvoje veci. Chytaj. Zasa čarodejnica, bacha. Skade idú? Tuto sa spavnuje. Ale ja som zničil spawner, ale tu je ďalší. Prečo spavnuje? Na tej vlny. Čarodejnice nemajú spavnuje. No, mohli by sme ísť za hore. No poďme. Ja mám 2 chleby, ale za to máme... Ja mám jedno sedlo. No, takže ak si nájdeme kone. No môžeme snať. Ale sedlo sa dá samozrejme kúpiť aj v šope. Ale... Shop budeme využívať nebudeme na videu, ako... Nehodí sa mi to tu, ale... Podľa mňa je to také menšie ako cheaterstvo, tak si pomáhať. Kde si momentálne? Aha, no, Páčil si trošku zmenil. vyrobil som si TNTčko. Zobravíte si ten item na inventári. Dáte lomené. To nefunguje pre obyčajných hráčov. Hm? Pre VIP. Samozrejme, že na tomto serveri si môžete aj zakúpiť VIP SMS-kou, ktorá vás bude 2 eurá. Maximálne 2 euro. To keď chcete Som. VIP, alebo VIP zahrňuje, viete meniť počasie na deň a noc. Potom viete lietať, viete sa dostať na VIP miesta, kde obyčajní hráči nevedia. My to máme kvôli tomu, aby sme vedeli natáčať tieto gameplaye. Potom máme veľa toho. Potom je aj e-VIP, ale to je také VIP, že majú game mode a create. My napríklad lietať teraz nevieme, lebo máme iba také VIP, iba také obyčajné. Aby sme vedeli natáčať. No, samozrejme, že IP adresu budete mať v popise videa, ja ju dám aj takto videa ukážkovo. A príďte sa pozrieť na tento server, je tu sranda, ľudia sú tu v pohode, Chystajú sa eventy. veľa toho sa tu chystá. No, konečne sme na vrchu. To sme v Birch Foreste. Keď vyjde ešte jedna taká podstatnejšia vec, víte, že si aj teraz prišiel, keď vyjde Minecraft 1.8, no tak svet sa nebude ničiť, ostáva takýto ako je, keď si už dačo postavíte, no tak vám to ostane proste. Takže sa nemusíte báť. Nemusíte sa ničoho báť, server sa, jasné, že sa dá server na Minecraft 1.8, len sa dať, že tam svet nebude vygenerovaný, no tak tam to spraví tak šľara, územie proste a odtedy sa bude generovať všetko. Jasné, že admin na to dá bar, že bar Minecraft 1.8 alebo tak do shopu sa pripravujú nové bloky.
ja osobne sa teším na slime bloky. To je. Na Tak si každý. tak creepery. Tak kraja. Pomoc. Ojaj. Ostalo mi 1 HP. Znovu do toho tvaru. Ja by som nemíňal hneď to železom, ja by som si ho aj nahal. Aha, taký dom. Nevraciame sa mi náhodou naspäť. Čo ja neviem. Tento tu má veľmi veľa dreva. Ľa jabol. No samozrejme na tomto serveri kradnutie zo cestiek sa trestá banom. V ďalšom prípade kýpam. No, Urážanie hráčov a uraženie tak. hráčov je uražené, takisto aj uraženie adminov a tak. Je tu povedané prvé, počkaj, že teraz to môžem zabiť a zobrať si tvoje veci. Ale... Čo? Žepať to neurobí. Nie. Tak to málo hráčov robí. Ale potom si to väčšinou Môžete vnútiť tu 15 slotový server na 15 ľudí. nie je to nikdy plné. Nie. Väčšinou je to 10-11 hráčov. Občas vidíte, no jasné, že Ak to bude preplnené, tak sa rozšíri na 20 slotov, čiže sa nemusíte báť, že sa na server nedostanete. Kde si? ja som išiel ďalej, ale je to veľa creeper, ktoré ma hodili. Mám 2 srdiečka. Čo sa nepáči, nikdy nejak do vody vidíte. Ja už som sa portal. Vidím, že si bojoval so skeletom, no? My sa nevraciame naspäť. Duspam. Neviem, či aj nie. Zdá sa, že nenájdeme nič také. Musíme nájsť, neviem, aby som rád býval na takej hore. Vždy neviem. Ako najideálnejšie by bolo, keby sme našli dedinu a tam by sme bývali. Tu sme ešte neboli, myši. Činíme. Tu sme boli, to býva adminka. Tuto? Ešte aj ten Kiko, To tuto bývajú? či ten Robko, či ako sa býva adminka. Býva Ondrejčín. No, jedno toho nenávidím. On dostal bán, asi len dočasný, neviem, že zase, že si stavia. Kde si teraz? Som stával pistonové dvore. Stále sú vlastne. Ale pekne veľké to tu majú. My sa vraciame tu, takže sa vraciame naspäť na chladné dvore. Áno, my sa vrátili naspäť. No, tu nič. Hore, tu si môžeme postaviť dom. Tu má tomu hor. Nie, nechcem bývať v hospodárstvom okrát. Jednoducho, Takže zostáva na minútu do ukončenia servera, či videa. ja by som to zhrnul, že ďakujeme za pozornosť. A na budúci sa pokúsime postaviť dom. No, sa pokúsime nájsť dom za kamerou a ja by som ďakoval za pozornosť, nezabudnite dať like, po prípade odber a Čo nám zvýši dĺžku videa. áno, a každý let's player je rád, keď mu dáte like, lebo to o tom vie a odber o tom vie, že či má ďalej točiť video alebo nie. My plánujeme pokračovať na veľmi veľa videí, takže No, ja by som z tohto serveru tak skúšal, že na takých 100 až 100, 150 videí
A A ľudí dosť lajkov a odberov. keď bude dosť lajkov odberov, tak keď budeme mať lajky odbery, no tak potom jasné, že spravíme aj súťaže na tomto serveri. Budú nejaké ocenia, napríklad nejaké free alebo VIP. To je jedno proste. Ale lúčime sa, takže čaute.